Chcem mať fotku s Dalaj Lámom na Facebooku. Chcem dať vedieť, že mi podal aspoň ruku. Že mám v sebe aspoň jednu z jeho cností. Že cítim istý pocit nadradenosti. Fotka s pánom, čo je symbol pravdy sveta. Všetky pochybnosti o mne povymeta. No aj tí, čo ma mali dodnes v paži, budú si ma od tej chvíle isto vážiť. Moje háby zaprášené od mandály, bude každý závidieť mi, no a chváliť. Že som sa tam v ten pravý deň na môj veru zostal na pár sekúnd k nemu do záberu. Hej. Zbytočné sú všetky bežné ľudské činy, keď sa človek nepokúsi ísť do Číny. Nezakričí na námestí aspoň vetu, Dalaj Lámu treba vrátiť do Tibetu. Hej. Pôjdeme všetci, tak nás budú dávi, v oranžových háboch všetci holohlaví. Na kláštori budeme kričať zo spodku, ak sa ti to páči, lajkni moju fotku. Hej! Ak ju lajkneš, dám ti vedieť, keď tu bude. Video s ním nájdeš potom na YouTube. Budeš patriť k vyvoleným vážne, kámo, čo majú svoju fotku s Dalaj Lámom. A, endarararapararara.